DJ Minco, poď streamovať. Porozprávame sa. Nie, ja som úplne negatívny, takže v pohode. Na hotelovej izbe som, pohoda. Čau, no ako sa máš? Čauko, kto si? Alebo ktorý? Patrixom sa volám. Ešte sme sa nebavili, hej? Tak možno pred rokom tak sme sa možno bavili. Už sme streamovali raz. Počkaj, ty si ten z Prešova alebo Východ, alebo také niečo? Hej, Prešova. Aha. Sme ťa aj volali tu do Prešova, že kedy prídeš. Počkaj, kedy ale? To bolo dávno, nie? To tak možno pred rokom, neviem. Tak to môže byť. Aha. A nevolal si ty potom náhodou? Si ešte nebol, že si mi doma nevolal na číslo na mobil? Nerobil si srandu náhodou? Určite ja nie. Nejakí mi potom volali aj na mobil, ale to bolo dávno ešte. Neviem, toto ja s tým nemám nič spoločné. Si teraz v Prešove, hej? Za chvíľu mám online hodinu, takže chodím do školy na strednej. Stredná? Je čo? Že na strednej. Áno. A ty ako sa máš? V pohode, v Turecku. Teple a v bezpečí. V bezpečí, hej? Teda aspoň dúfam, že sa to niekto neodpáli. Už keď popadajú budovy, tak predtým aspoň uvidím, ale keď ma niekto zastrelí, tak guľku nezastavím dlaňou. Koľko tam je stupňov? Alebo teplo tam aspoň je? 25, 26, 27, 28, 30. Aj to fajn, no. Tak včera, keby si bol na streame, tak som tu sú 2 hodiny dopredu. O pol tretej ráno som bol v krátkorukavom tričku, v tom červenom tým. A v rifliach. Aj to fajn, tu je okolo 10, tu je zima. No. Počkaj, mám tu 17 ľudí, tak teraz ich poprosím, nech mi tu napíšu tí ľudia, že čo si myslia o tom, že by sa spravila taká mini zbierka, aby som si kúpil SIM kartu s dátami, aby som mohol streamovať aj normálne akože po meste. Čiže si vidieť takto more, pláž. Nejaké drobáky 50 centov, euro 50 do eura, takto keď mi hodíte, tak si poviem kúpiť SIM kartu s dátami a môžem potom vysielať. A Petra kde máš? Oni sú 40 km odo mňa. Ja, že ty nie si s nimi? Nie, už druhý deň. Prečo? Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ale však dobre. Tak ma to zaujímalo. No, zaujímalo to asi 100 ďalších ľudí. Alebo chápeš, ťa už nenatáčal, lebo prvé, že si bol s nimi a potom zrazu nie. No ale som sa potom ešte vrátil, tam ten hotel znova, však tedy, keď sme boli na tej fiši tam s Plačkovou. No. Vtedy som ešte bol s nimi. Aj som bol s nimi, pokiaľ neprišli do toho rezortu, kde sú teraz ubytovaní. A potom už odtiaľ som zaprišiel sem do mesta. Ale to vôbec to nestojí za to ten rezort. Ani žiadny rezort vôbec. A ty kedy sa vraciaš? Vieš čo, ja sa neplánujem vrátiť. No? Neplánujem sa vrátiť. Tak vieš, čo budem doma, alebo vieš, aj tak bude o 2 týždne lockdown. Celoplošný, takže... Chcú dať tu testovanie, chápeš, druhé kolo. Ale to nevadí. A potom si vymyslia, že bolo veľa pozitívnych, alebo že to bolo neúčinné, alebo čo.
a o 2 týždne, o mesiac bude lockdown. To zapamätajte títo 24, čo ste tu. Potom o mesiac, keď bude lockdown, tak si potom spomente na 3. novembra. Však ako môže byť, to je pravda, akože. Že som vám to hovoril. Ako ty si nespokojný s vládou našou teraz, čo je? Oni za to nemôžu. My sme od 2004. my sme v Európskej únii, čiže my sme pod nadvládou Bruselu, chápeš? Čiže postupne za tých 16 rokov postupne plnili krok po kročku dopredu naplánované proste veci plnili, rozumieš? Mm. Všetky veci sú naplánované od roku 1860, sú naplánované všetky veci. Umelo vytvorená revolúcia, demokracia, kapitalizmus a tieto nadnárodné spoločnosti a korporáty a všetky tieto veci. A to, že ty nie si za Európu. Čo? Že ty nie si za Európu, ako za Európsku úniu. Nič, kámo, ja som za nič, lebo akože všetko má nejaké nevýhody a v každom režime niekomu je dobre, niekomu je zle. Není také, že je každému dobre naraz, rozumieš? Čakaj. Niekomu je dobre, chápeš, niekomu vyhovuje, že má nejakú normálnu, proste stabilnú robotu, hej, aj nejaké výhody, že vie ísť do kúpeľov na liečenie, vie mať normálnu dovolenku, hej, neviem čo, normálne sa nemusí triasť, že ho niekto vyhodia, že ťa vyhodia, neviem, za niečo, hej, ale niekomu vyhovuje kapitalizmus, že proste, že zarábaš, hej, za rok vystriedaš, ja neviem, 5 robôt, hej, všade všetko platíš, vieš. Hej. A tam niekde robíš, alebo jak? Ako príjem? Ja som v Antalii, ja v podstate, ako by som to nazval? Ako chápeš, kade máš peniaze, alebo tak, vieš? No mám niečo. Aha. Takže našporené? Nie som hotový, tak keby som bol hotový, ty kokos, tak by som asi zavolal mamičke a asi by mi kúpili letenku a šiel by som domov. Lebo ty si robil na pumpe, nie? Keď si bol na Slovensku. No minulý rok, 3 mesiace skoro, no. Minulý rok to bolo. Pozri sa, napríklad my teraz, keď sme boli tam v tých prvých rezortoch, tie prvé dni, no, tak tam napríklad chodia všetko Rusy, aj s deťmi takto, aj takto, akože normálne dospelí a oni sa tam všetko proste bavia normálne medzi sebou, normálne si prisadnú, normálne sa proste poposúvajú so stoličkami, si sadnú proste do kruhu a normálne sa všetci bavia, chápeš? A jak tam je s rúškami? Nosia tam? No ako nosíš tam, alebo jak to je? Vieš čo, včera som si dal iba pred vstupom na party, iba pri vstupe a v potravinách som mal, inak nie. A takže tam to tak nie je, hej? To ani povinné nie je, alebo jak to je tam? Neviem. Ale nikde nič v podstate, neviem. No a hovorím, že tam boli všetko tí Rusy a tam si proste videl, že ako sa proste správajú ľudia, ktorí sú proste zo socializmu naučení, rozumieš? Že tam normálne bavili spolu, normálne tam sedeli, normálne proste starší potom takí manželia tam boli opretí takto pred barom a pozerali sa na tých mladších a proste úplne do pohody, vieš? Aj. Pritom my keď sme prišli do toho Bulharska, vtedy do toho hotelu Wave, čo sme boli naposledy, tak sme tam prišli, vieš, ja tam v tom obleku a Petrov je Zuzany nejaký spolužiak z výšky z Bratislavy, že ja som Zuzanin spolužiak a toto, hneď takto tam proste, tak si tam chvíľu sadli. No a začal tam volať, čo neviem, že ty mi vadíš, alebo čo, akože na Petra, vieš? A takto. No a bol tam s takou zahoračkou. No a preto si Peter robí stále srandu, že zahoračky proste vypráva, lebo to bolo úplne hrozné sa s nimi tam potom baviť.
Čiže A on nejak v pohode, ne? Bo ako na sociálnych sieťach sa správa tak, no. ale veď vidíš, však každý si môže spraviť názor, aký chce, no však čo ti na to poviem? Však A ty potom pôjdeš ešte za nimi, či už nie? no ja neviem. No tam, kde sú určite nie, lebo tam to je úplne zbytočnosť. Celý ten rezort je úplne zbytočnosť, aj tá lokalita je úplne nezmysel. Prečo? No lebo, hovorím, nestojí to o tie financie a No, že akože drahé to, hej. nejde ani o to, ale vidíš, čo tam robia. Však vidíš, pijú tam a chápeš, piť vieš aj, ja neviem, v centre, hej, v bare alebo tak. Čakaj, A ja neviem, vieš, však pozri, čo robia. Ja neviem, je to nejaké, ja neviem, motivačné pre niekoho tam byť na mole nad morom, hádzať tam nahryznané hrušky do mora, alebo skakať tam do mora, ja neviem. Čakaj. Alebo to tam hádzať to tam pri bazéne o zem, neviem. Vieš, koho to zaujíma. Ty si vlastne sám odišiel, hej? Že si tam nechcel proste ísť. Včera, samozrejme. Nie, kokot včera, predvčerom. Predvčerom po obede, nie včera. Predvčerom po obede. No. Ja som normálne išiel na autobus, autobusom, proste normálne miestnym takým. Potom, kde akože ten autobus skončil, som proste normálne hotovosťou, ktorú som si zmenil v potravinách, som proste vyplatil autobus, no a tadiaľ som ukázal, že som mal proste screen z toho hotelu, kde som už bol predtým, lebo už som aj predtým utekal, tak tam sa dal potom taxíkom 3-krát drahším, ako bol ten autobus zaviesť sem. Teraz tu si teraz proste. Zaujímavé. Dobre, už musím končiť, lebo mám hodinu online, takže... Dobre, bež, čau. Dobre, tak čau. Potom večer, keď tak. Dobre, čau. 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 Zdravíčko, počujeme sa? Áno. No ahoj, Bombero. Čauko, skade? Ja som z Prešova. Ďalší Prešov? Prešov, hej. Ty si? Odkiaľ? Veľká základňa. Ja som rodený Bojničan a býval som v Prievidzi. Aha. A čo si doma, však dnes si na dovolenke, ťa nevidím nikde. Som v exíle, ak sa povie. Čo sa stalo? Si nespokojný s nimi? Začal hľadať tieto iba zámienky a začal vymýšľať a teraz sa to už tak úplne zvrhlo, že teraz už v podstate už len hrá formu. Vysvetlite to bližšie ľuďom. No teraz tam, kde je a čo robia, tak proste teraz to je všetko len skrz to, že proste udržuje teraz iba krok s Plačkovou. Aby proste vedel s nimi držať krok, aby proste dokázal, že oni na to majú. No a neviem, či akože ľudí zaujíma tam hádzať nahryznuté hrušky do mora, alebo ja neviem. No ale veď on je s nimi v kontakte už dlhšie, vieš, on nepotrebuje si nič dokazovať. Ale vidíš, že momentálne im to asi vyhovuje tam byť v tom rezorte. No veď zmenili rezort, ne, lebo potrebovali niečo nové. Však hovorím, že odkedy prišla Plačková, tak ja neviem, predvčerom, od predvčera pobedia sú tam s Plačkovou. A tebe nevyhovuje Plačková? Alebo čo? Nechcel ma tam zobrať, tam za nimi. Aha. Ja som si zobral veci a ja som išiel sem do Antálie, normálne do mesta. Ja som s tým problém nemal, ja sa nebudem nikomu vnúcovať ani vtierať, vieš. Len potom mi volá, vieš, a Plačková do telefónu, že ako sa na mňa tešili, že kde som a neviem takéto, vieš. A pritom ma nikto nekontaktoval s nich, ani nikto nejako, že nezistil, že kde som alebo čo som. Čiže ich berieš za falošných ľudí. Čo? Čiže ich berieš za falošných ľudí. Ale tak mne to je jedno, ti hovorím, ja som sa zobral a išiel som na autobus, rozumieš?
Ale ja tu rozoberám nie autobus, že ako si sa dostal domov, ale ich. Ale ja nie som doma, ja som v Antálii, ja som stále v Turecku. Aha. Lebo každý vidí, že nie si s nimi, tak si myslí ľudia, že si doma, vieš. Ako? Tak nie si s nimi, nezverejňujete a Dubaj. Tak jasne, keď som už ti hovorím, keď už pred 2 dňami po obede, keď oni tam išli do toho rezortu, tak ja som z toho rezortu išiel sem do Antálie. Ale lepšie ti je byť sám? No však, no jasne, že mi je teraz lepšie, lebo si proste sám si uradujem, rozumieš tomu? A kedy máš plán ísť domov, či už? Neplánujem ísť domov. Čo sa poviem, dať otestovať? Alebo budem čakať na ten lockdown, čo bude o 2 týždne a ja neviem. Vieš, čo by som robil doma? Mne tu je dobre, chodím tu v kraťasoch, v krátkom tričku, Klobúku. je tu 30 stupňov, chápeš, som pri mori, je tu lacno, čo sa týka potravín, ja neviem, služieb, hej. Čiže neplánuješ sa k nim vrátiť? No to neviem, ale neplánujem sa vrátiť ani akože domov teraz, že by som sa zbalil a išiel domov. Čiže ty čakáš len na info, či môžeš ísť k ním alebo nie? Neviem sa to dá tak povedať, ale ako v podstate hovorím, som proste v Antálii a proste nič mi nechýba. V podstate. Jeden sa pýta, že či ti je lepšie bez Dubaja. Tak, no hovorím, nič mi nechýba. Mám čo jesť, mám čo piť, chápeš, normálne som ubytovaný a dokonca včera som bol na party. Tí, čo to videli, ja som bol včera normálne na party. Sám? Hej, ja som našiel som cez Instagram, keď som pozeral ako lokalitu Antália, tak som našiel proste nejakého typka, bol tam odfotený na diskotéke, dával do príbehu, akože z nejakej party dával akože videa. Tak som mu napísal, že či je akože party v Antálii. On to bolo ešte pred 2 dňami. No a včera som znova videl, že dával videa z nejakého klubu, no tak som mu napísal. No a poslal mi čísla, tak som ho na WhatsAppe. Na WhatsAppe som si ho pridal, no a som sa obliekol. Zobral som si od toho taxík. No a išiel som tam na tú party. A včera som bol na party. Sám. Nejakých silných ľudí si tam pospoznával? Čo? Nejakých silných ľudí si tam pospoznával? Zajímavých. No, bol tam taxikár. Ten taxikár mu volal, že tam idem. No a čakal ma pred vchodom. Prešiel som dnu. Tam som mal stôl na bare. Donesli mi tam pukance, oriešky. Potom na tanieri som tam mal mrkvu nakrájanú na koliečka, uhorku nakrájanú. Potom neviem, čo tam bolo, nejaké, pomaranč, či to bolo, jablko. Akože na tanieri, no a objednal som si 5 pív. No objednal som si proste pivo, no donesli mi 5 pív a tie piva mi proste zabalil do igelitky, lebo potom už to končilo, ja som vypil nejaké 2 z tých 5, no a on sa ma pýtal, že či prídem dneska, akože znova budem to mať zadarmo, že to dopijem, alebo či si ich berem so sebou. No tak som povedal, že si ich berem so sebou, no tak mi do igelitky nabalil 3 piva. Tie z baru. Jasné. Vyplatil som proste tam účet, no a išiel som pomaly pred klub, tam som ešte chvíľu bol. No a potom som išiel internet hľadať, tak mi potom pred takou reštauráciou mi potom dali internet. No a potom som stretol také 2 Britky z Manchesteru, tak za nimi som išiel. No a potom som sa vrátil naspäť, no a potom som streamoval do rána ešte s kamarátom s takým z Bratislavy. A lepšie tam chutí to pivo, ako šáriš na Slovensku? Ako? Lepšie tam chutí to pivo, ako na Slovensku nejaký šáriš? Vieš čo, ani nie. Sú to také, ja neviem, sú to také patoky nejaké vykvasené. A neviem, čo to je, ale dosť akože mi z toho červenajú líca a tak čudne sa potom cítim. Tak neviem, také teplo do ksichtu mi potom ide. A však to si si mohol všimnúť, keď sme boli v tom prvom rezorte, keď som išiel na tú večeru, vtedy, keď som tam tedy tancoval pred tými muzikantami. No, viem. No, tak vtedy tiež som išiel hore na pivo
a som mal úplne červené líca, pritom som si dal jedno pivo, tak No tak je prirodzené, že keď niečo vypiješ, tak ti zapíše, ne? ale za normálnych okolností, akože všetko v pohode, keď pijem tvrdé alebo takto, tak pohoda. Ale hovorím, tieto turecké piva sú nejaké tieto, zaujímavé. Pozri sa, takúto kartičku mám, pozri sa. Aha, čiže nejaký VIP ty človek, hej? Takýto silný som mal, tu mám priamo kontakt proste na môjho manažera a proste vstupenka proste do kráľovstva, chápeš? A pozri sa, počkaj. Života, ako sa říká. Pozri sa, čo tu je napísané. Antalya, vidíš? Čiže som v Turecku, vidíš? Aha. Čakaj, ten nevie zaostriť, kurva. Tak určite nejakí ľudia budú chcieť za teba, tak im pošli adresu. Nikto nebude chcieť prísť, kámo. Nikto nebude chcieť prísť. Možno Dubaj to príde. Som ponúkal, aj letenky som chcel platiť babám. Že by som sem pozval nejaké baby. Že nech si idú spraviť dovolenku. Aha, čiže si s nimi bol, hej? Bol dovolenku. Nie, hovorím, že vtedy, keď som dal na príbeh, že kto chce prísť, tak som ponúkal, že zaplatím letenky, na letisko prídem zobrať. A ozvali sa ti nejaké 13? Nejaký 3 a 4, ale všetko len samé výhovorky. Jedni, že majú školu, ďalší, že nemôžu a takéto všaké nezmysly, vieš? Aha. Čiže to už je teraz taká doba, že ty ľuďom ponúkaš, že zaplatíš letenku a nikde nič, vieš? No, boja sa takého života mimo Slovenska, výjsť z komfortnej zóny, ne? A pritom je tu všetko lepšie. Ceny sú tu úplne v pohode, máš tu more, je tu teplo, hovorím, chápeš, v novembri si spraviť leto v podstate. Aký si zobral rozpočet? Máš tam adekvátne? Dosť toho? Či na Slovensku je lepšie? Ako? No ako tam sú ceny? Je tam drahšie? Pohode tu je. Pohode. No isto lacnejšie ako v Bratislave žiť. Jasné. Kade teraz deláš z Vecka? Tak je to isto lacnejšie. Ukáž nám, ako to tam vonku vyzerá, ne? Ideme sa pozrieť von? No poďme. Tak ale počkaj, nech napíšu aspoň 3 a 4 ľudia túto zo streamu, nech napíšu, že mám ísť von. No ľudia, píšte, chcete vidieť, ako to tam vyzerá? Nech napíšu, že či chcú vidieť tureckú cestu. Musí byť tam, že 5 krát musí byť, že áno. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, idem von. Dobre, ideme sa pozrieť. Dúfam, že bude v pohode. Poďme na to. Dobre, poďme na to, ľudia. Hello. No, tak to nejak. Tak to nejak to tu vyzerá. Nevidím more, choď k moru. Kamo, ale ja som teraz v centre mesta, nie som teraz pri mori.
No čo, pripoďte sa ešte niekto, až chcete. Hej, mal. A nie, nie. Tuto som teraz tak nejakých okolo 20 eur. Takže pohoda. No lebo je tu v pohode, je tu teplo, však som v kraťasoch. Chápeš, je tu teplo v novembri, to nie je zle mať v novembri leto. Nekúpem sa v mori, lebo som sa kúpal nejaké 4 dní dozadu a v tomto roku som už 12. krát pri mori, čiže nepotrebujem to, že teraz by som vstal a hneď by som akože bežal k moru, takže je to v pohode. Akože kúpanie v mori je fajn, ale že by som teraz potreboval každý deň sa kúpať v mori, tak to nie. A financie mám nejaké, takže je to v pohode. No poďte ešte niekto streamovať ľudia, alebo to vypnem. Super. Vidíš, teplotu je, takže paráda. No nič, vyzerá, že už... Ešte Haško, ty sa nevyjadruj radšej, lebo ty sa zbytočne ozývaš, keď sa nemáš a nemusíš sa vôbec vtierať, lebo aj tak ti to k ničomu nepomôže. Arda verdiler. V Antalii som, Antalya, Turecko.
Máme tu 30 ľudí, každý sa len pýta niečo, ale nikto nechce už streamovať. Bomberu! Ježiš, zase ty. Samozrejme, aj večer bude stream. Večer pojem určite zase na tú party. A plus si idem dohodnúť na večer Ukrajinky. Ale no, Bráško, nejebe ti. Tu fleky robí, kurva. Nejebe ti, Bráško. Ja nikdy nie som sám. Tuto nejaký ZY, nikdy nie som sám, kámo. Včera som bol na party. Ja nemám žiadneho šéfa, ja som sám sebe pán ľudia. Neviem, akože, čo tu narážate na čo. Ja mám vlastný život. Ale páči sa mi, že je tu 37 ľudí a stále väčšinou tí istí len komunikujú. Akože, však ja neviem, však sa nehambíte ľudia, alebo pomer riešiť krypto, alebo pomer riešiť aktuálnu situáciu, alebo sa poďte niečo pýtať. Niečo ale rozumné. Ja som odišiel 2 dní dozadu, som odišiel od rezortu, kde sú teraz, som odišiel normálne na autobus sem do Antálie, proste aby som bol v civilizácii, v meste, v centre, normálne proste som proste v centre, v meste som, taxíky tu jazdia, viem tu aj v noci jesť, som blízko od letiska, viem sa tu s hocikým baviť, rozumieš, na party som bol úplne super. Rúško nikto nenosí na ksichte, takže úplne paráda. Nie, nedal mi ani cent, keď som odišiel. Všetko si platím sám. 46 ľudí, no momentálne tu babiky nemám. Áno, mám krypto. Vieš čo, budem tu, pokiaľ sa mi bude chcieť. Pôjdem si asi potom. Potom sa asi presťahujem niekam ďalej. Je 45 ľudí, akože super, len stále je to o tom istom, no. Tak ja neviem, ľudia, keď sa normálne... Ahoj. Ahoj. Kade? Ako? Super. Čo tam robíš sám? Kde máš kamošov? Vidíš, kde sú? Na mole, pri mori. Na mole, pri mori. Ty si kde? Ja som doma. To je kde? V Plešivci. Počkaj, to je východné Okres Slovensko. Rožňava. Hej. Tam som chodil mlinky dedinky, čo sú. No, hej, poznám to. Baltmanská Maša. No, to je tu nedaleko, taký 50 kilometrov. No, tam som dosť chodieval, keď som bol menší, lebo z maminej roboty tam akože bol taký rezort a tam sme dosť chodievali aj cez zimu, tam sa akože hneď za tým hotelom bola zjazdovka, tak to potom, ja neviem, na jarné prázdniny sa nachodilo a tak, tam sú tie vodopády, tam po rebríkoch lanovka tam je,
Tam No. bolo dobre. Tam bolo dobre. A ty si odkiaľ inak? Ja som rodený Bojničan. Bývame normálne v Prievidzi. A keď som zmaturoval, tak som bol v Bratislave chvíľu, aj na výške teda. No odtedy som tam bol potom ešte dvakrát. Takže som aj robil, aj v Mlynskej doline som znova akože na internátoch žil. Som tam mal bývalého spolužiaka, som mal kamarátov, takže som proste striedal život na internátoch vysokoškolských. Som striedal proste s prácami v Bratislave. Mhm. No a posledné 2 roky takto tuto behám kade-tade. Ti píšu, či si výšku dokončil. Nie, na tej výške bol som tam iba rok, lebo ma to nebavilo. Tam bolo treba robiť prezentácie, bolo treba rôzne úlohy riešiť, takto akože zadania. Ale akože mal som dosť kreditov, že do letného semestra som sa dostal. Ale potom som už niekedy v apríli som už potom prestal chodiť na prednášky. A to bol rok 2017, tomu sú tomu 3 roky sú už tomu. A teraz máš koľko rokov, keď sa smiem spýtať? Ja som 96, 24 som mal. V auguste. Mám 6. Počkaj, nepočujem, hovoril si niečo? Nič si nevravela, čítam, čo píšu. Tam máš, že povedz nám niečo o krypte, ako to funguje a tak, že som zvedavá. Takže ideme riešiť krypto. No neviem, tam ti písali. Aha, táto Simonka. A ti píšu, že ukáž kozy. Neviem, či to bolo na mňa cieľené. Ukáž pipinu, takže asi na mňa. Chlapci, musíte sa slušne tuto správať. To sa nepatrí. Môže sa pripojiť, ona môže ukázať kľudne. Na to sú iné stránky. Prečo sa pýtala, koľko mám rokov? Tak len tak, po zvedavosti. Aha. Že to je tvoja frajerka, Bomberko. Budúca možno, nie? No ja sa nebraním. Len vzhľadom na situáciu by som ti musel kúpiť letenku, aby si sem prišla za mnou, lebo ja tak ľahko pri Rožňavu neprídem. Ja sa nebránim. No tak dobre, tak mi potom pošli údaje a kúpem letenky. Dobre, že dám vás dokopy. Píše Dominik Hulín. To je tvoj nejaký kamarát? Nie, ja vôbec neviem, kto to je. A máš to aj nejakých svojich ľudí? Asi nie. To mi ani nehovor. Nemám. Neviem. Mne to neukazuje inak. Ale máme tu 50 ľudí, čiže zistil som, že treba komunikovať proste s dámami. 54, toľko bolo aj včera večer. A kde si sa bol včera večer baviť? Normálne som bol na party, volá sa to, že Soho klub. Som bol normálne, na party som bol. Ale tak si sa vybral, ty sa nebál? Nie, na Instagrame som napísal nejakému typkovi, čo som dával príbehy stade, tak ja reku, že či je party, on že áno. No tak proste mi potom poslal kontakt nejakého manažera, no tak som potom tuto si dal zavolať taxikárovi som dal to číslo, mu zavolal, doviezol ma tam a mal som tam stôl, mal som tam mrkvu nakrájanú na kolieska, uhorku, nejaké ovocie, pukance som tam mal oriešky a dal som, že čo budem piť, ja že pivo, tak mi donesli 5 pív, 2 som vypil a potom už zatvárali, lebo kvôli korone to môže byť len do pomoci alebo tak nejak, tak mi tie 3
piva, ktoré som nedopil, mi proste nabalil do igelitky. A s igelitkou som pár si nechal 3 piva. Tomáš Kilas, to čo sú za otázky? Chýba ti dačo? Ty to aj čítaš, čo ti tam píšu? Ako tak vnímam to, ale väčšinou vždy len takýto typci vždy len. Tak ale akože ja som na tú party, ja som ani, akože videl som to aj predvčerom, som videl, že je tá party a včera som im naspal napísal, že teda akože, že či je party, tak som ani neváhal, som tam hneď išiel, no. Každý sa pýta dookola, že prečo si nie je s ostatnými. Vieš čo, že si budem blokovať tých ľudí, lebo už je toho moc. Naposledy som bol na party, ešte to bolo asi v septembri v Prievidzi. A potom som ešte bol, keď bola party, tiež v Prievidzi, tak to bolo v septembri, keď bol na ďalší deň sviatok a to bol pondelok, lebo v Prievidzi bývajú party, keď je na ďalší deň sviatok, tak bývajú party aj v ten deň, aj cez týždeň. Čiže to bol jeden pondelok a to som bol pred klubom. A skončilo to tak, že som sa normálne zapletol proste do útoku. Ale? Do útoku jedného psychicky chorého chalana a 2 proste spoluobčanov hnedší. A uviazol som z toho tak, že mi strhli ruksak z chrbtu. Ten mi tam niekde odhodili do kriku, ale potom našťastie mi ho jedna kamarátka našla. No a ako som ustupoval, tak ma kopol, mi trafil tie 3 prsty. A to bolo v útorok nad ránom, tedy bol štátny sviatok. No ja som tam zostal pred tým klubom do nejakej 9:30. Úplne tedy slniečko bolo, tedy bolo teplo. Lebo som tam ešte bol s jednou kamarátkou a s jedným kamarátom. Sme tam, hovorím, do 9:30, sme tam sedeli pred klubom. A potom som išiel domov. Pieši som išiel potom od klubu domov. No a prišiel som domov nejaké, 10:00. Hej, rodičia, či som v pohode o 10:00 prísť, vieš, celé noci. Ja som sa vyhriel pred klubom na slniečku. No a normálne som proste išiel akože dospať a prebral som sa o 3:15. Ten útorok. Ale to bolo kde? Mal som ísť do toho Talianska, vtedy do toho Bari. A začal som o 3:45 po obede, som začal riešiť odvoz do Bratislavy, lebo som už v stredu ráno som mal už let z Viedne. Letelo to o nejakej 7:30 sa mi zdalo, tak nejak. No a potom našťastie som proste pozeral aj BlaBlaCar, no našiel som jedného typka, čo našťastie byl kúsok od Prievidze, no tak ten ma za 10 eur zaviezol do Bratislavy, lebo sa kúsok vracal akože po mňa. To sme išli na Handlovú a tadiaľ. No a potom som použil žolíka, prespal som vtedy z útorka na stredu som prespal u rodiny v Bratislave. Vtedy použil som žolíka, no a tú stredu ráno nejakej na 4:00 ma viezol na autobus od Nového mostu a stadiaľ som išiel na autobus na letisko. O 4:05 som išiel vtedy na letisko do Viedne, no a potom som letel tam do Talianska, na juhovýchod, tam k Jadranskému moru. Tam som tedy letel do toho Bari, no a tam som bol tedy s Pedrom, sme boli v tom Bari. Potom sme boli v Neapol, tam sme boli v Pompejach. A preto som mal vtedy obviazanú tú ruku, lebo u nás bol však sviatok v ten útorok, no a ja som sa zobudil o 3:45, no a tak som si, ako som mal kontrolu príručnej batožiny na letisku, tak som si zabudol Coca-Colu v cestovnej taške. Nevadí, môžete sa pýtať ľudia.
Dobre sa mám. Tak ale akože tam išlo o to, že som si dal proste obviazať vtedy tú ruku na letisku tam pri tej kontrole a preto som vtedy. Aha, takže druhý recepčný došiel a zasa nie sú čajíky. To je tu veľký extrém, ľudia. Veľký extrém. No to nikto nevie. Kde je Poláček, to nikto nevie. Antalya. Tu som v mestečku. Rady do života cestrín. Inak tu každý sa tu zdraví arabsky normálne. Každý tu proste sa zdraví arabsky, sami Arabi tu chodia. No ja som z toho hotový. Antalya, nebudem to stále opakovať, Antalya, ľudia, Antalya, Turecko. Hasič, to je po španielsky. Tancovať nejdem. Tamamdır.
Dobre sa mám, Dominika. Užívam si to teplo, čo tu je. Vonku. V pohode. Celkom lacné ceny, nejaké 2 eurá stojí. Ale taký pravý som nemal ešte, lebo v noci, keď som sa vracal, tak som si dal také, neviem, hamburger som si dal. No zatiaľ momentálne, akože sa nechystám na Slovensko, však, lebo čo budem robiť v zime, neviem. No lebo tuto nie je treba. Tuto vôbec nie je treba. Nie, to je budova oproti, čo ukazujem. Ja sedím tu hore, ja som tu. ...26 ľudí tu je, 28 a nič sa nedieje. Poďme ešte komunikovať, poďme ešte nejakú tému riešiť, alebo ako sa pýtajte. No dneska večer idem na party a potom plánujem ísť za Ukrajinkami na hotel. Nie.
super sa mám. Krypto je dobrá vec, dá sa na tom zarobiť, len musíš vychytať. Že kedy. Neodlietam nikam. Hovorím, je mi tu dobré. Nechystám sa odtiaľto. Určite nechcem ísť na ďalšie testovanie, nechcem proste byť v lockdowne, ktorý bude o 2 týždne a Hola, Turquía, sigo aquí en Antalya. ¿Qué pasa, bombero? Hola, ¿Dónde estás? Buenas tardes. zdravíme. ¿Dónde estás? ¿En qué Antalya. país? ¿Eh? Antalya, sigo en Turquía. ¿Sigues allí? Bien. ¿Pero estás solo? Estoy solo. Nunca estoy solo, pero ahora estoy ¿Y eso? solo ahora. ¿Y eso por qué? ¿Qué pasa? ¿Estás enfadado o qué? Difícil de explicar. Muy difícil de explicar ahora. Bueno, ¿pero estás bien o mal? Yo estoy bien. Yo ayer estuve de fiesta. Estuve en una discoteca sin problema. Compré dos hamburguesas en la madrugada. Todo bien. Muy bien. Pues aquí nosotros a trabajar. Haciendo cosas. Estamos en Kamen en Amesche, Bratislava, como bien sabes. A esa de Turquía y... Hoy las elecciones, bombero. ¿Vas a ver las elecciones? Hoy completo los resultados. Toda la noche viendo resultados. Pero después veremos qué pasará. A ver. Ya sabemos qué pasará, ya lo sabemos. No problema, no miedo. Hoy toda la noche sin dormir a ver las elecciones. Mira, Bratislava, bombero. A ver. Ahí. ¿No te gusta Bratislava o qué? O sea, ¿no te gusta? Mangas cortas. Bueno, mira. ¡Qué maravilla! Muy mal. Cosas polacas. Ni me lo enseñes, ¿eh? Madre mía. Mira, tu Bratislava querida. Fantástico ministerio. Ay. ¿Y no bebes el café turco? ¿No te gusta o qué? El café turco. Yo no suelo beber café normalmente cada día. Joder, a mí me encanta el café turco. Es algo Sí. brutal. Es brutal. Sí, pero bueno. el té está bien. Sí, también. Y la comida en Turquía es espectacular. Espectacular. Bueno, ¿y cuando vuelves, bombero? No quiero volverme. ¡Hala! Pero Pero no puedes estar ahí permanente en Turquía. Bueno, 9 días. 90 días. Meses y meses. A ver. Aquí ya, en Bratislava, ya vida normal. Ya con los test ya puedes hacer lo que quieras. En la línea. Vida Pero normal. es solo para poco tiempo es. Ya, no lo sé, pero bueno, al menos ya en la escuela podemos tener clases y podemos hacer vida normal, más o menos. Más o menos. Comida ahí. Madre mía. Bueno, pues te dejamos que tenemos que ir a montar unas cortinas, unas ventanas, unas cosas y eso. Así que Por la noche voy a seguir. muy bien. Perfecto. Cuídate y Mañana mañana más.
Adiós. Adiós. Adiós, adiós. Adiós. Adiós.